život letí ako strela. Nechce stáť, neužil si sveta veľa, máš už 50. Vínko staré, dobré, zrelé, najlepšie je vraj. Tiež už zrelý, ani vínko píva naozaj. Tak sa cíti, keď je starý, každý muž, 50-tník má žiť vary, bez úsmevu už. Keď sa dívaš na dievčatka, to pre muža nie je vážny vek. Keď vie boskať dievča ako kvet. Čože je to 50-ka? Keď sa dívaš